No, takže ja som LPS, ale som ne. Ako viete, no mám 55 oberateľov, asi áno. Čakaj. Áno, 55 oberateľov. A tak, ale ja som teraz tu u môjho bratranca Tomáša. Ahojte. A tak, ja viem, že nemám svojho psíka, viete, toho Cocker Spaniela. Toho nemám teraz, lebo som u neho. Takže mám túto mačičku a tak. Takže tak. Ale dneska oslavujeme, že som tu, lebo ja normálne žijem v Írsku a rozprávam po slovensky. Jej. A určite by ste museli vidieť moje LPS Viva, že keď LPS Viva ku mne došla, to bolo úplne super. Pridali sme takú novú zásilku, čo mi moja kamoška neviem, odkiaľ mi to kúpila, neviem. Ale kúpila mi to a... Divná kamera. Čo? Divná kamera. Divná kamera. Tak to je jedno. OK. No.